16. apríla sa zišlo mestské zastupiteľstvo na svojom druhom tohtoročnom zasadaní. V jeho úvode poslanci zobrali na vedomie tretiu zmenu rozpočtu mesta roku 2015. Ako z nej vyplýva, boli uskutočnené presuny v rámci jednotlivých rozpočtových položiek podľa skutočnej potreby a boli tiež upravené transfery zo štátneho rozpočtu. Všetkých 13 prítomných poslancov následne schválilo štvrtú zmenu rozpočtu mesta roku 2015. Do rozpočtu boli doplnené dva granty z Trenčianskeho samosprávneho kraja na realizáciu projektu s históriou za hranice regiónov vo výške 9366 eur a z environmentálneho fondu na zakúpenie špeciálneho zametacieho vozidla vo výške 103740 eur. Zastupiteľstvo jednomyselne schválilo aj žiadosti o tri nenávratné finančné príspevky. Jedná sa o výzvu z úradu vlády, už taká výzva tu raz bola, boli sme úspešní, o multifunkčné ihrisko, len ešte do poslednej chvíle nebolo jasné, tie pravidlá financovania neboli jasné, dnes už máme zadefinované technické parametre, aké má mať to ihrisko a už sú zadefinované aj pravidlá financovania, to znamená, že úspešný žiadateľ môže dostať nenávratný finančný príspevok na túto aktivitu vo výške alebo v diapazóne od 30 do 50 tisíc eur, ale tie technické parametre, ktoré sú, nám to ihrisko vykulminovalo do obstarávacej ceny plus minus okolo 100 tisíc eur, čo sa nám zdá byť veľa. Čiže budeme sa baviť s tým potenciálnym víťazom tejto súťaže na základe výzvy úradu vlády, že či je možné, lebo pôvodne sme mali predstavu spolufinancovania do tých 15, maximálne 20 tisíc eur, tak to je to 50%, áno, do tých 50 tisíc, že či je možné dofinancovať toto ihrisko na základe takého kvázi bezúročného leasingu modus operandi podľa tej atletickej dráhy na štadióne Teje Iskra. Takže ak toto bude možné, tak si viem predstaviť, že by sme do tejto aktivity išli a to multifunkčné ihrisko by malo byť umiestnené na základnej školy Školská ulica. Ďalšia sa týka výzvy z ministerstva vnútra pod gesciou splnomocnenca vlády pána poslanca Poláka, ktorý má na starosti rómsku komunitu, je tam možnosť získať finančné prostriedky, ten diapazón možností je široký, tu sme sa rozhodli pre vybudovanie chodníka, už v minulosti avizovaného občanmi z Hurbanovej ulice, z prepojenie chodníka Hurbanovej ulice a ulice Svätej Anny. Takže keď budeme úspešní, zhruba sa jedná o možnosť získať finančné prostriedky do 15 tisíc eur, že ten chodník sa tam určite zmestí, takže by sme túto aktivitu radi realizovali. Ak mesto uspeje so svojou ďalšou schválenou žiadosťou o nenávratný finančný príspevok, bude môcť uskutočniť rekonštrukciu verejného osvetlenia. Reaguje tak na výzvu z rezortu ministerstva hospodárstva. Mrzí ma, že znovu tie podmienky, ktoré sú tam zadefinované, riešia akorát svetelné body. Množstvo miest aj obcí už tie rozvody, kabeláž, samotné stĺpy, na ktorých tie svetelné body sú sa svojím technickým aj morálnym opotrebovaním. Tam vidím najväčší problém. A na druhej strane je dobré, že tie nové svetelné body zase majú menší príkon, mali by mať aj lepšiu svietivosť a tým pádom, keď je tam ten menší príkon, tak tam neprichádza prehrievaniu a tzv. Búchaniu tých rozvodov. Takže uvidíme, je tam možnosť získať finančné prostriedky až do výšky 200 tisíc eur. Takže pôjdeme vyskúšať aj túto možnosť a vypracujeme projekt a žiadosť podáme ONFPčko z ministerstva hospodárstva na túto aktivitu. V súvislosti so schválením predložených žiadostí o nenávratný finančný príspevok zastupiteľstvo schválilo zabezpečenie realizácie dotyčných projektov po získaní predmetného príspevku, ako aj spolufinancovanie vo výške 5% z oprávnených výdavkov na projekt. V rámci rokovania si poslanci tiež vypočuli a zobrali na vedomie správu o stave daňových pohľadávok mesta Holíč.
je tam dlh za komunálny odpad, sú tam záväzky subjektov za daň z nehnuteľnosti a samozrejme nemalej miere sú to aj záväzky subjektov na našich činžovných domoch. To znamená, bytovka, ktoré boli vybudované v ostatných rokoch za pomoci štátu, to znamená zo štátneho fondu rozvoja bývania. Mrzí ma, že u tých ostatných daní, včetne dane z nehnuteľnosti, ten vývoj je degresívny, to znamená klesajúci, čo sa týka komunálneho odpadu a záväzkov ľudí, nájomníkov, ktorí bývajú na tých našich činžovných domoch, je progresívny. Veľmi, veľmi zle sa vymáhajú tieto prostriedky, čo sa týka záväzkov za komunálny odpad. Väčšinou zase to číslo, ktoré bolo zverejnené, je naakumulované zhruba za nejakých 15 až 20 rokov. Budeme musieť urobiť v tomto roku takzvanú nejakú inventúru, revíziu a tie naozaj nevymožiteľné budeme musieť odpísať. Čo sa týka výberu toho nájemného, ktoré je nastavené na splátku úveru, ktorý máme na vybudovanie, ktorý bol poskytnutý na vybudovanie týchto bytoviek s dĺžkou na 30 rokov, čiže je to o spojených nádobách. My musíme vybrať to nájomné a z toho nájomného sa spláca tento úver. No a niektoré tie občianske subjekty sú tam vo výške 2, 3 až 5, 6, 7 tisíc eur. Konať sa tu môže ten zákon o poskytnutí bývaní je bohužiaľ taký, že všetko musí, aj napriek tomu, že sme vlastník a jednoznačný vlastník týchto bytoviek a bytoch v nich, musí toto riešiť súd. A tie súdy nie vždy fungujú tak prúžne a automaticky, keď podáme podnet na súd, áno, žalobu na súd o vypratanie a samozrejme aj zároveň uložiť súdom povinnosť doplatiť toto nájomné, tak ten subjekt, ten nájomník väčšinou v tom momente prestáva platiť a potom aj čo je tam tá zábezpeka vo výške 6 až 9 nájmov, mesačných nájmov, nestačí. A potom bohužiaľ sa dostávame vďaka tej legislatíve, ktorá momentálne platná je, do takýchto niekedy až neriešiteľných problémov. Súčasťou programu rokovania boli informatívne správy o čerpaní finančných prostriedkov z Európskej únie a iných dotácií v programovacom období 2007-2013, o správe bytov vo vlastníctve mesta Holíč za minulý rok, o odpadovom hospodárstve za roky 2013-2014. Poslanci si tiež vypočuli správu hlavnej kontrolorky o výsledkoch vykonanej kontroly za prvý štvrťrok 2015 a na vedomie zobrali aj správu o plánovanej rekonštrukcii a výstavbe spevnených plôch na ulici Mirka Nešpora. Zastupiteľstvo jednomyselne určilo mesačný plat primátorovi mesta od 1.1.2015 a schválilo plat hlavnej kontrolorke mesta s účinnosťou od 1. januára tohto roku. V dohľadnej dobe by malo prísť k spíleniu viacerých stromov v Gaštanovej aleji vedúcej k nádražiu. Vo svojom príspevku primátor zároveň odôvodnil nutnosť tohto opatrenia. Bohužiaľ, už nie je v takom stave, ako bola v minulosti. Ten chodník, ktorý je tam vybudovaný z tých betónových kociek, je dosť v špatnom stave vďaka koreňovému systému. Pravdepodobne ho budeme musieť povyberať, preskládať, či to vôbec pôjde. No a samozrejme aj tie dreviny, už dnes niektoré z nich sú za svojou životnosťou a musíme riešiť revitalizáciu tohto. Minimálne 19 kusov týchto gaštanov bude musieť byť zrezaných, z toho 5 či 6 je nevyhnutne nutných, ktoré ohrozujú zdravie a život ľudí, ktorí po tejto gaštanovej aleji chodia. To isté aj pri príležitosti začatia rekonštrukcie prác na objekte, ktorý je tu po ľavej ruke na tabačiarni, týchto 5 gaštanov, ktoré sú tu a ktoré sú relatívne v dobrom stave, ale tie bohužiaľ tiež budeme musieť spíliť kvôli tej rekonštrukcii, lebo ten koreňový systém deštruuje nielen základy tabačiarne, ale aj podzemných chodieb, ktoré sa pod ňou nachádzajú a samozrejme, bohužiaľ, aj negatívne vplýva na zavrhnutie alebo zamáčanie stien a základov.
za ostatných 5-6 rokov, či už z grantov, z vlastného rozpočtu, z príspevkov iných donátorov, sme riešili revitalizáciu zelene v meste a vysadilo sa nie že niekoľko desiatok, ale niekoľko stoviek nových drevín. Čaká nás ešte aj na základe dendrologických posudkov. Máme tu jeden záväzok a to je vo vzťahu k ulici Svätého Martina. Tam tiež tie lipy a tie dreviny, ktoré sú tam, tak už sú za zenitom svojej životnosti. Zatiaľ sme to iba, ako sa povie, látali, ale pravdepodobne budeme musieť tu prijať rozhodnutie a opatrenie koncepčnejšieho rázu a tento problém tiež na ulici Svätého Martina riešiť. V záverečnej diskusii zaznilo niekoľko príspevkov poslancov i prítomných občanov. Na jeden z nich primátor reagoval informáciou, že pre svoje pripomienky, podnety či návrhy môžu občania využívať naďalej schránku umiestnenú vo vstupnej chodbe na prízemí hlavnej budovy Mestského úradu.